Ja, čierny astrap zostrelený. Máte tých 5 papierikov. To mali? Oba asi vyberte z neho jeden. Nie. Z týchto. No, mám. A teraz si vyťahnete telefón a skúste to napísať emojis. Počkaj, čo to mám vlastne? Čo? Počkaj. Ja, počkaj. Mám to doslovne napísať? Napíš, to si vyber ty. Druhá strana to musí pochopiť. A číslovky môžem, že? Akože musela by to byť tá emotikonová. Ajajaj. No, tak. Ale mám. Ja nemám nič. Môžem mu to poslať, keď to už mám? Áno, jasno. To je robotická apokalypsa. Ja robot? Ty si mi čo poslal? To čo je, ty kokos? Vlajka a fucker. A pršťak. Fucker? No pršťak. This is America. This is America. Nie, ja som tak nevedel, čo to napísal. A to je film nejaký? No, tak vysvetli, čo si napísal. No. Prečo? Vtedy na západe. To je dobre, podľa mňa si to musel napísať, to, čo si opísal ty. Tak to tak, áno, tak by som to asi napísal. Okej. Okay. Skús teraz moje. Ja som sa ešte myslel najprv, že je to na západe nič nové, tak som tam chcel dať tú hlavnú zápletku z tej knižky. Teraz skús moje. No, teraz je to doslova napísané. Aha, takže roboti 2. júla páchajú apokalypsu. Nie. Robot 2.17 meteorit tornádo oheň. Doslova. To úper. To, čo opisuješ, tak nemám šajne. Terminator 2. Deň zúčtovania. Pum! Tak to je úplne dobré. Ďalšia úloha je tie papieriky, čo sú v strede, tak ťahajte ich z vrchu jeden za druhým. Tento? Áno. Príde všetko, čo tam máte, sú to filmy, ktoré sú top 20. Zvorím, čo sa to dá. To je nejaký... To je Mein Kampf, ne? Nie, Schindlerov denník. Hej, hej, hej. Ja tu mám Netopiera a meče vo Van Helsing. Batman nejaký? No, oný temný rytier. No. Ježiš. Dobre. Toto? Forrest Gump. To je dobre urobené. Absolutne neviem. Orol, šípky, hodiny a vajce. No. Kuriatko. To je Amerika, ten orol. No, americký film, dobre, šípky. A kde? Hore, potom. The Eagle Way. Jaj, čierny astrap zostrelený. To by to musela byť puška, alebo také niečo. Čo to kuriatko tam a ten stromček? Tie šípky, to je akože úplne mimo, to nám nič nepovie. To je, že Eagle Way. No kurník, ja to prekladám úplne doslova, veš, podľa tých emoji. Ne, tie boli nejaké. Prelet nad kukučím hniezdom. Dobre. Dobre, ešte jeden tam je. A ešte. Posledný. Mlčanie jahniat. No. Si vy vezmite obaja po papieriku. No, ja si berem horný, ty si bereš dolný. Vyberte jedno z tých piatich. Vyberte, že mu nadiktujete, že to má napísať. Daj niečo ľahké. Bohemian Rhapsody. Videl si to? Nie. Tak dáme niečo iné. Krstný otec. No, dobre. Alebo nedotknutelný, to je ľahké. To je dosť ľahké. Ten krstný otec skôr. Hej, okej, okay, no daj ti niečo. Jedno som vybral. Pulp Fiction? Historky z podsvede? No, môže byť Pulp Fiction. Ár. Krstný otca. Čo je taký emotikon? Nič také není na to. Je tu kufrík, nie? Ja tu vidím iba taký pracovný kufer. To je krstný otec. On nebol blondiak, on nejaký šedivý. Ja som vychádzal z toho, čo mám. No ja som to sám. Mám. No, to už je lepšie. To už je lepšie. A ty si mal čo? Tie Pulp Fiction? Mhm. Najlepšie. No dal som tam kufrík. No. Lebo celý čas tam išiel o kufríku a nikto nevedel, čo je v ňom.
Potom som dal horu s bielým vrškom, uh-huh, striekačku a tievša také. Ona... Prvý kreslený otec. Toto. Aha. A to je dobré, what the fuck? Ale dobre, toto je druhá verzia toho. Hej, to je také dobre, jasné. Ale prvé je spôj vtipné. Sleduj ma na Instagrame asimister.mt. Ďakujem. A mňa sleduj na Instagrame mcokajcek. Asimister.mt tiež. Mcokajcek. Máme prepojené akounty. Ahojte!